Základy názvoslovia organických zlúčenín. Časť 29. Ako pomenovať zjednodušené štruktúrne vzorce hydroxyderivátov uhľovodíkov? Hydroxyderiváty sú deriváty uhľovodíkov s charakteristickou hydroxylovou skupinou OH. Podľa základného hydridu v molekule hydroxyderivátu rozlišujeme dve skupiny hydroxyderivátov, a to alkoholy a fenoly. V alkoholoch je OH skupina viazaná na atóm uhlíka v alifatickom alebo alicyklickom reťazci, teda nearomatickom uhľovodíkovom zvyšku, a v molekulách fenolov je OH skupina viazaná na atóm uhlíka, ktorý je súčasťou aromatického jadra. Hydroxylová skupina OH sa nachádza v tabuľke B. To znamená, že pokiaľ derivát uhľovodíka obsahuje z tabuľky B iba OH skupinu, alebo ak aj obsahuje viac funkčných skupín, ale OH skupina je nadradená, vyjadrí sa ako prípona a je to prípona ol aj v prípade alkoholov, aj v prípade fenolov. Pred ponou hydroxy sa OH skupina vyjadrí iba v molekulách kombinovaných derivátov uhľovodíkov, v ktorých OH skupina by nebola nadradená, teda v takých prípadoch, ak molekula by obsahovala okrem OH skupiny aj jednu alebo viac charakteristických skupín umiestnených v tabuľke B nad hydroxylovou OH skupinou. Čiže ak by tam boli ešte skupiny ketónov, aldehydov alebo karboxylových kyselín. Pretože je OH skupina uvedená v tabuľke B, pri číslovaní atómov uhlíka hlavného reťazca má prednosť pred násobnými väzbami. Príklad číslo 1. Vo vzorci derivátu uhľovodíka máme naviazanú jednu OH skupinu na uhľovodíkový reťazec. Atómy uhlíka v hlavnom reťazci očíslujeme tak, aby sme pre substituent dostali čo možno najnižší lokant. Takže správne číslovanie je zľava doprava, pretože takto pre OH skupinu vychádza lokant 3. Keby sme číslovali sprava doľava, dostali by sme pre OH skupinu lokant 4, takže ten smer nie je správny. V molekule derivátu je prítomná iba táto jedna OH skupina, preto sa vyjadrí príponou, a to príponou ol. Názov derivátu vytvoríme tak, že najskôr nazveme základný hydrid, čiže uhľovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby, takže jeho názov bude hexán a za názov tohto základného hydridu pripíšeme príponu ol s lokantom 3. Správny názov tejto molekuly je hexán 3-ol. Príklad číslo 2. Na uhľovodíkový reťazec máme naviazané dve OH skupiny. Atómy uhlíka v hlavnom reťazci musíme číslovať tak, aby sme pre tieto OH skupiny dostali čo možno najnižšie lokanty. Pri číslovaní zľava doprava by sme mali lokanty 3 a 5, ale pri číslovaní sprava doľava dostaneme lokanty 2 a 4. Sú to nižšie lokanty, takže toto je jediný správny smer číslovania. Keďže máme dve rovnaké charakteristické skupiny, ich počet musíme vyjadriť násobiacou predponou di. Takže prípona v názve tejto molekuly bude diol. Názov celej molekuly zostavíme tak, že najskôr nazveme základný hydrid, čiže uhľovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby, takže to bude hexán, a za ním nasledujú lokanty, ktoré určujú polohu OH skupín, takže 2-4, a za tieto lokanty uvedieme príponu, ktorá nás informuje o tom, že v tejto molekule sú prítomné dve OH skupiny, čiže diol. Celý názov tohto derivátu uhľovodíka je teda hexán 2,4-diol. Príklad číslo 3. Na uhľovodíkový reťazec máme naviazanú jednu OH skupinu a zároveň v hlavnom reťazci máme aj jednu dvojitú väzbu.
Hydroxylová OH skupina je zaradená do tabuľky B, čo znamená, že táto funkčná skupina má pri číslovaní prednosť pred násobnou väzbou. Preto budeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci číslovať tak, aby sme pre OH skupinu dostali čo možno najnižší lokant. Pri číslovaní zľava doprava dostaneme lokant 3, v opačnom smere, čiže sprava doľava, by to bol lokant 4, takže to nie je správny smer číslovania. Názov celej molekuly zostavíme tak, že najskôr nazveme základný hydrid, čiže ten uhlovodíkový reťazec, a potom pripojíme príponu ol aj s príslušným lokantom. Základný hydrid sa skladá zo 6 atómov uhlíka, medzi ktorými je aj jedna dvojitá väzba, konkrétne za uhlíkom číslo 5, takže názov základného hydridu je hex 5N, za ním nasleduje lokant pre OH skupinu 3 a prípona ol. Takže celý názov tohto derivátu uhlovodíka je hex 5N 3ol. Príklad číslo 4. Na uhlovodíkový reťazec máme naviazanú jednu OH skupinu a zároveň sú v hlavnom reťazci prítomné dve dvojité väzby. Hydroxylová OH skupina je zaradená do tabuľky B, takže táto funkčná skupina má pri číslovaní prednosť pred násobnými väzbami. Preto budeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci číslovať tak, aby sme pre OH skupinu dostali čo možno najnižší lokant. Pri číslovaní zľava doprava je to lokant 2. V opačnom smere sprava doľava by to bol lokant 5, takže správny smer číslovania je zľava doprava v tomto prípade. Prítomnosť hydroxylovej skupiny vyjadríme príponou ol. Najskôr však nazveme základný hydrid, čiže uhlovodíkový reťazec. Ten sa skladá zo 6 atómov uhlíka, takže základ názvu bude hex. Za 3. a 5. atómom uhlíka sú dvojité väzby, takže základný hydrid má názov hexa 3,5-dien. Znovu sme tam vsunuli hlásku A, ktorú dopisujeme za základ názvu hlavného reťazca vždy, keď sú vo vzorci dve alebo viac násobných väzieb rovnakej násobnosti, čiže dve dvojité, dve trojité, tri dvojité a podobne. Toto je v súlade s pravidlami názvoslovia nenasýtených uhlovodíkov. Až keď máme vytvorený úplný názov hlavného reťazca, nakoniec uvedieme príponu ol s príslušným lokantom, v tomto prípade je to lokant 2. Celý názov tohto derivátu uhlovodíka je hexa 3,5-dien 2ol. Príklad číslo 5. Základný hydrid je v tomto prípade cyklohexán, lebo je to cyklický uhlovodíkový reťazec so 6 atómami uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby. Prítomnosť OH skupiny vyjadríme príponou ol, keďže na cyklus je naviazaný iba jeden substituent, a to OH skupina. Pretože sú v cykle iba jednoduché väzby a na cyklus je naviazaný iba jeden substituent, tento má lokant 1 a ten sa v názve derivátu neuvádza. Takže správny názov zlúčeniny je cyklohexanol a nie je potrebné písať cyklohexán 1ol, čiže ten lokant v názve zlúčeniny nepíšeme, stačí zjednodušene cyklohexanol. Príklad číslo 6. Opäť máme OH skupinu naviazanú na uhlovodíkový cyklus, teraz však máme v cykle medzi atómami uhlíka aj násobnú väzbu. OH skupina má prednosť pred násobnými väzbami pri číslovaní atómov uhlíka v základnom hydride, pretože je to charakteristická skupina zaradená do tabuľky B. Takže pri číslovaní atómov uhlíka v cykle postupujeme tak, že atóm uhlíka, na ktorom je naviazaná OH skupina, označíme ako uhlík číslo 1 a postupujeme takým smerom,
aby sme podľa možnosti aj pre násobnú väzbu dostali nižší lokant. V tomto prípade teda budeme číslovať smerom nahor, alebo teda proti smeru hodinových ručičiek a takto pre dvojitú väzbu dostaneme lokant 2. Názov hydroxyderivátu zostavíme tak, že najskôr nazveme uhlovodíkový zvyšok a prítomnosť OH skupiny vyjadríme príponou ol. Základný hydrid sa skladá zo 6 atómov uhlíka, ktoré sú viazané do cyklu. Za druhým atómom uhlíka je dvojitá väzba, takže základný hydrid bude mať názov cyklohex 2N. K nemu pripojíme príponu ol, ktorá vyjadruje prítomnosť OH skupiny aj s jeho lokantom 1. Takže je to cyklohex 2N 1-ol. Príklad číslo 7. Hydroxylovú OH skupinu máme naviazanú na aromatickom benzénovom jadre. Preto tento hydroxyderivát už nie je alkohol, ale fenol. Ale čo sa týka prípony, prípona je rovnaká pre OH skupinu, nezávisle od toho, či je na nearomatickom základnom hydride alebo na aromatickom jadre. Keďže je iba jeden substituent v molekule, tak pre OH skupinu prislúcha lokant 1, ktorý sa ale v názve neuvádza. Takže správny názov zlúčeniny je benzenol. Triviálny názov tejto zlúčeniny je fenol, ktorý sa používa častejšie ako substitučný názov benzenol. Názov fenol je dokonca preferovaný aj podľa odporúčaní Medzinárodnej únie pre čistú aplikovanú chémiu UPAC a podľa tejto zlúčeniny je pomenovaná celá skupina aromatických hydroxyderivátov. Preto hydroxyderivát, v ktorom je jedna OH skupina naviazaná na benzénové jadro, budeme označovať ako fenol. Príklad číslo 8. Na benzénovom jadre máme dve OH skupiny. Ako náhle máme na benzénovom jadre viac ako jeden substituent, v názve musíme uviesť aj ich lokanty. Atómy uhlíka v benzénovom jadre číslujeme tak, aby sme pre dané substituenty, teda v tomto prípade pre tie dve hydroxylové skupiny, dostali čo možno najnižšie lokanty. Takže správne číslovanie v našom prípade bude také, kedy pre OH skupiny priradíme lokanty 1 a 3. Je jedno, ktorej OH skupine priradíme jednotku, ktorej trojku, keďže sú to dve rovnaké charakteristické skupiny. A pretože máme dve OH skupiny v molekule a nie iba jednu, nestačí uviesť príponu ol, ale musíme uviesť aj počet rovnakých funkčných skupín predponou, násobiacou predponou di, takže prípona bude mať názov diol. Správny názov celej zlúčeniny potom bude benzén 1,3-diol.